Je tu ďalší diel série Turecký zjetín. Je tu predposledná lekcia v kapitole Dativ. Tam prší, tam padá dážď. Doktori prichádzajú do školy. Okulu okula. Čučuk ide košiu. Dieťa beží domov. El ere. Hastaneye doğru koşuyoruz. Hastaneye, do nemocnice. Alebo smerom do nemocnice, pretože tu bude doru. Košujorus. Bežíme smerom do nemocnice. Myslím, že tam bolo Košujorus. Hastaneye doğru koşuyoruz. Áno. Eve gel. Prídi domov. Yarın buraya geliyoruz. Zajtra. Sem prichádzame. Šuraya yağmur yağıyor. Tam prší. Šuraya to je najväčšia vzdialenosť. Kde to v poradí? A nie. Ora je najväčšia vzdialenosť. Pretože poradie je Buraya, Šuraya, Oraya. Buraya geliyor. Sem prichádza. Prichádza sem. Buraya geliyor. Yaşlı oyuncu operle geliyor. Starý herec do hotela. Hotel, hotele, prichádza Gelior. Doktori prichádzajú do školy. Začneme školou alebo doktormi. A začneme doktormi. Alebo školou. Začnem doktormi. Doktori do školy okulu okula. Angelior. Mohlo byť Gelior. Lar. Hastane jazí. Otele ge. Do nemocnice. Nie. Do hotela prísť. Do hotela príď. Hotele. Gel, tam bolo. Hastaneye di. Otele ge. Tak. Príď domov. Ev, eve. Gel. Alebo gelin v množnom čísle. Doktor prichádza do nemocnice. Doktor. Hastaneye. Gelior. Mačka beží tam. Môže to byť Oraya, môže to byť Šuraya. Oraya sa mi lepšie píše tam Oraya. Mačka kedy? A Benny beží. Neučitok je košmak, takže košujo. Poradie mohlo byť aj kedy Oraya košuor. Mačka tam beží. Títo študenti prichádzajú do hotela. Títo bu. Študent je, myslím, že Erenji. Bu Erenjiler.
Otele Gelior. Bu Erengiler Otele. A ja som dal Hotele. Našťastie bola chyba iba v jednom písmene, tak mám to uznané. Kráčame smerom tam. Tam dám Oraja. Smerom Oraja Doru. A kráčame. Je už to keď Iri Mek, takže Iri Jorus. Oraja Doru. Iri Jorus. Perfektne.